máš potom v knižke pucle, dobre? Ešte jeden chýba? No toto nemôže byť. To sú iné. A ja neviem, kde je Babula. Tu je, pozri. No. Jej, ty si to Ale zložila. však si to vysím, neklám. No, ukáž babi, jak budeš skladať pucle. Ja ti to pozdvíham. To bude vedieť zložiť. Je to celé. Začali sme pri takýchto jednoduchých zo 4 kusov a ona to vie zložiť celé. Je to, že, Sofíka, ty to vieš zložiť. je to, že od 3 rokov ona to vie. To fakt? No však sleduj. Presne vie, čo kam patrí. Áno. Naučili sme ju to tak, že najprv si dala rohy a včil už ani to nemusíš všetko. Tu mám. No, tam máš roh. Ani nohy. Roh, nie nohy. On hovorí rohy, rohy. Ochy. Spala. Ochy. Zase. No pasuje. Pasuje, dobre. Pasuje. Od 3 rokov je to. Áno, ide. Za týždeň sa to naučila. Ale že jak to vie, no povedz. Ide. Tam? Nie, Tu? tam, no. Pasala. Kolečku vybá veľký. Kolečko. Kolečko? Na tu je kolečko. Tam je kolečko? Na tu je počúvaj veľká. Aha. Tak to nestíhame pucle kúpiť. Hotová! Ty si šikulka. Jeden. No, Ty to sa